Môj blog je zameraný na krásu, venuje sa rôznym recenziám, ale taktiež móde. Vlastne môžete na ňom nájsť nejaké moje outfity. Taktiež rieši rôzne kozmetické problémy, či už akné, alebo problémy s vlasmi. Alebo momentálne najnovšie rieším trošku aj záhradu, pestovanie, jedlo a vlastne všetko možné, čo nám prispieva ku kráse. Môj blog začala som blogovať pred 5 rokmi, čo je celkom dlhá doba. A stále som sa v podstate zaujímala o krásu, o rôzne kozmetické novinky, o módu. Tak som si povedala, že vlastne by som sa mohla tomu trošku venovať aj inak. A som ctižiadostivá, mám rada nové výzvy. Hoci sa ich bojím, ale jednoducho idem do toho a mám rada nové veci, čiže skúšam všetko možné. A tak bubble shit, jasné, ten poznám a mám ho dosť rada. Mango je najlepšia príchuť. Tak svojim fanúšikom by som odkazala, chcem sa vám hlavne poďakovať za to, že ste za mňa hlasovali a hlavne sledujte ma aj naďalej.